Európska únia každý rok vyprodukuje 12,6 milióna tón textilného odpadu, čo predstavuje približne 12 kg na každého obyvateľa. Väčšina z neho dnes skončí na skládkach alebo v spaľovniach. Ale je textil naozaj odpad? To, čo dnes vyhadzujeme, môže byť zajtra surovinou pre nové produkty, nové služby a nové podnikateľské príležitosti. Textilný priemysel sa 10 ročia riadil jednoduchým modelom – vyrobiť, použiť a vyhodiť. Tento model však naráža na svoje limity. Zdroje sú obmedzené, náklady rastú a skládky sa zaplňajú. Obehové hospodárstvo prináša nový prístup, kde materiály zostávajú v obehu čo najdlhšie a odpad sa stáva novým zdrojom. Slovensko a väčšina Európy má v textilnom priemysle silnú tradíciu. Má znalosti, infraštruktúru aj odborníkov. Výhodou je, že nepotrebujeme začínať od nuly, ale potrebujeme nové smerovanie. Budúcnosť jednoznačne patrí tým, ktorí dokážu vytvoriť hodnotu z toho, čo už existuje. Princíp je jednoduchý. Najlepší odpad je ten, ktorý nikdy nevznikne. A ak už vznikne, prečo ho opätovne nevyužiť? Počuli ste už niekedy o pojme urban mining, tzv. Mestské baníctvo? Tradične baníctvo predstavovalo ťažbu primárnych zdrojov priamo zo zeme. Tento pojem čoraz viac predstavuje získavanie hodnoty z toho, čo už raz vyrobené bolo. Textílie, ktoré dnes skončia ako odpad, sa môžu stať základom výroby zajtrajška. Textil poskytuje viacero žiadaných vlastností. Izoluje teplo, zvuk a je vysokoretenčný. Po spracovaní nachádza nové uplatnenie v automotíve, stavebníctve, pri riešeniach zelenej infraštruktúry, v akustických paneloch či drenážnych systémoch. Predstavuje obrovský potenciál využitia. Mnohí si pod textilom predstavujú iba oblečenie, ide však aj o kobercoviny, matrace, technické a syntetické textílie, ktoré sú cenným zdrojom materiálov. Vedeli ste napríklad, že každé vyrobené auto obsahuje približne 25 kg textilu? Výroba zároveň vytvára zhruba 2,5 kg čistého textilného odpadu na jedno vozidlo. Automobilový priemysel už dnes patrí medzi najväčších odberateľov recyklovaných textilných materiálov. Využíva ich na izolácie, akustické riešenia a konštrukčné prvky. Jednou z najväčších príležitostí, ktoré sú dnes k dispozícii, je zriadenie regionálnych centier obehového hospodárstva. RCOH je praktické a škálovateľné riešenie a model, ktorý môže zabezpečiť lokálny zber textilu, primárne triedenie, charitatívnu redistribúciu opakovane použiteľných predmetov, dodávky materiálov do recyklačných zariadení, výrobu nového tovaru zo zhodnotených materiálov a ešte oveľa viac. Pre obce to znamená súlad s novou legislatívou EÚ, ktorá vyžaduje separovaný zber textilu platnou od januára 2025, ako aj zníženie nákladov na skládkovanie a nové lokálne pracovné miesta. Pre podniky to znamená prístup k druhotným surovinám, novým produktovým radom a skutočnú konkurenčnú výhodu na trhu, ktoré sú čoraz viac formované požiadavkami na udržateľnosť. Triedenie textilu zostáva náročné na pracovnú silu, čo vytvára významné príležitosti pre sociálne podniky a regionálne iniciatívy v oblasti zamestnanosti. Žiadna organizácia to nedokáže vyriešiť sama. Prechod na obehové hospodárstvo si vyžaduje spoluprácu medzi 4 sektormi spoločnosti: výskumom a akademickou obcou, podnikmi a priemyslom, vládou a verejnými inštitúciami a širokou verejnosťou a občianskymi iniciatívami. Keď tieto piliere spolupracujú, výsledkom nie je len recyklácia. Výsledkom je skutočná systémová zmena. Je potrebné si uvedomiť, že prechod na obehové hospodárstvo nie je len environmentálnym riešením. Je to najmä ekonomická príležitosť. Hľadáme partnerov, ktorí sú pripravení na tento prechod. Či už ste výrobca, ktorý skúma nové materiály, obec plánujúca systém zberu textilu alebo podnikateľ, ktorý buduje nový obchodný model, vieme vám pomôcť. Cestu z lineárneho na obehový nemusíte absolvovať sami. Vedomosti, sieť a podpora sú už tu. Textil nie je problém. Problémom je spôsob, ako s ním nakladáme. Každý vyradený textilný výrobok môže byť novou surovinou. Každý tok odpadu môže byť novým zdrojom hodnoty. Každá zmena môže byť novou podnikateľskou príležitosťou.
Textil nie je odpad. Je to zdroj. Zdroj nových materiálov, zdroj nových trhov, zdroj novej hodnoty. Je to kapitál budúcnosti. Pridajte sa k nám.